Ahojte kočky, volám sa Janka a som autorkou blogu štýlovooblečená.com. Mojím cieľom je pomáhať ženám začať milovať svoje telo a prijať samú seba. Som presvedčená, že oblečenie má neskutočnú moc zmeniť nielen náš vnútorný svet, ale aj náš vonkajší svet, mať zdravé sebavedomie a dodať nám pocit bezpečia. V dnešnom videu vám poviem kočky, ako sa obliekať sexy žensky. Ak si klikla na toto video, tak možno, že máš problém so zdravým sebavedomím. Možno, že sa cítiš menej cenná, možno, že sa necítiš sexy vo svojom oblečení, stále sa porovnávaš so svojou najlepšou kamoškou alebo s nejakou inou spolužiačkou, ktorú v tichosti obdivuješ a chcela by si byť ako ona, alebo možno, že závidíš v dobrom, nehovorím, že v zlom, ale v dobrom svojej kolegyni, svojej riaditeľke, pretože by si chcela byť ako ona, chcela by si byť príťažlivá, chcela by si byť sexy a chcela by si priťahovať pozornosť mužov. V tomto videu ti ukážem 3 konkrétne kroky, ako to urobiť. Spomínam si na moje obdobie dospievania, keď som bola ešte študentka a absolútne som nepatrila do VIP klubu obľúbencov. Bola som väčšinou stále, nie v kúte, ale možno, že tak v úzadí a vždy som pozorovala tie obľúbené ženy, tie obľúbené dievčatá z diaľky a snažila som sa prísť na to, prečo sú obľúbené, čo z nich vyžaruje, prečo chalani chcú byť v ich prítomnosti. No a v jedno po obede, na to nikdy nezabudnem, mi moja spolužiačka povedala, premerala si ma a mi povedala: no, vieš, ja sa budem obliekať tak, ako ty si teraz oblečená, možno keď budem mať 50-60 rokov, dlhá sukňa, roláčik ku krku, šedé farby. A v tej chvíli mi to absolútne nedoplo. Musela som si prejsť naozaj mnohými rokmi, mnohými skúsenosťami a aj školeniami, aby som pochopila, že oblečenie má obrovskú silu zmeniť to, ako sa cítime a to, ako sa cítime, to vlastne budeme vyžarovať aj navonok a tak nás bude brať aj naše okolie. Tak k nám budú pristupovať muži, tak k nám bude pristupovať šéfka alebo šéf, naši kolegovia. Naše oblečenie má neskutočne silnú moc zmeniť naše okolie, nielen to, ako sa cítime, ale aj to, ako druhí ľudia pristupujú k nám. Ak ty sa chceš cítiť dneska sexy, príťažlivá, chceš priťahovať mužov, chceš priťahovať pracovné príležitosti, tak začni tým, že začneš meniť spôsob tvojho obliekania. Chcete vyzerať, milé dámy, sexy, nie je to len o nastavení v hlave. Možno niekto vám povie, ak chceš sa cítiť sexy, všetko začína tu. Ale ja si dovolím opäť nesúhlasiť s touto myšlienkou, ja som taký rebel, pretože ja som si tým prešla. Ja keď som bola dospievajúca, bola som v korzete v podstate celý deň, v plastickej v podstate škatuli a dokonca som nosila aj 10 rokov kovový strojček na zuby. No dobre, no ten strojček stal za to, ale úplne som stratila svoje sebavedomie a cítila som sa menej cenná, necítila som sa krásna, necítila som sa ako žena. A to vlastne ovplyvňovalo aj to, ako muži ku mne pristupovali. V podstate až do mojich 23 rokov som nemala žiadneho priateľa a všetko to vlastne záležalo od toho, ako pôsobím na okolie, ako sa ja cítim vo vnútri. To, ako ja vyzerám na vonok, je vlastne obrazom toho, ako sa cítim vo vnútri. Prvým krokom, ako vyzerať sexy ženský, je nosiť šaty. Áno, šaty. Každá žena, ktorá si oblečie šaty, vyzerá žensky. Môžete sa opýtať aj mužov, či preferujú tú istú ženu v nohaviciach, v džínach a v botaskách, alebo v nejakých šatách. To už je jedno, že či tie šaty sú pestrofarebné, jednofarebné, či sú široké alebo úzke, ale proste šaty sú v podstate dané ženám, odjak živa ženy nosili šaty, až kým neprišla Coco Chanel a začala obliekať ženy do nohavíc. Áno, Coco Chanel mala na to svoje dôvody, pretože ona chcela urobiť niečo revolučné, ona chcela šokovať a chcela vlastne dostať sa na trh, kde práve v tom období na trhu bol slavný návrhár Dior a ten obliekal ženy do korzetov, do volánov, do krásnych princeznovských rob a ona si povedala, keď chcem preraziť, musím ponúknuť niečo iné. A tým pádom priniesla nohavice. Urobila nám dobre, ale na druhej strane možno, že aj trošku
zle, pretože odvtedy ženy začali nosiť nohavice, či už v profesionálnej sfére, ale na nešťastie hovorím, na nešťastie aj v súkromnej, pretože v dnešnej dobe strašne veľa žien nosí nohavice. Nohavice sú vyslovene mužským prvkom v šatníku, pretože nohavice nám dávajú pocit prísnosti, pocit profesionality, pocit mužskosti. Takže ak na rande si oblečiete nohavice, tak budete mať túto mužskú energiu. Ďalším dôvodom, prečo nosiť šaty, je to, že je to oblečenie, ktoré dýcha. Je to oblečenie, ktoré je otvorené. Takže ak si dáte oblečenie, ktoré je otvorené, tak aj vás to otvorí, budete charizmatickejšia, budete žiariť, tá energia bude viac prúdiť k tomu mužovi alebo k vašim priateľom alebo k vašmu šéfovi, šéfke podľa toho, čo chcete z danej okolnosti získať. Preto ak máte nejaké stretnutie a chcete ukázať tú vašu ženskosť, tú vašu silu, oblečte si šaty, neoblečte si nejaké kostýmové nohavice, ak sa to dá samozrejme, lebo sú okolnosti, kedy si musíme obliecť nohavice. Ale ak sa to dá, oblečte si šaty a potom mi napíšte do komentára, ako to pôsobilo na vás a ako to pôsobilo na vaše okolie. Uvediem konkrétny príklad. Asi ešte pred pár mesiacmi som pracovala v sklade v mojej firme a nosila som ťažké prepravky, lozila som po rebríku a v podstate ja som celý čas mala takú tú mužskú prácu. A bola som taká frustrovaná z toho, pretože táto práca vyžadovala to, aby som chodila do práce v nohaviciach. A tak v tichosti som obdivovala moje kolegyne, ktoré chodili krásne oblečené v šatičkách, v podpätkoch, namalované, manikúra. A ja som si povedala, ja tu zabíjam svoju ženskosť na nejakom rebríku v kostýmových nohaviciach alebo v rifliach. A v podstate to nie som ja. A tak som si povedala, že chcem zmeniť pracovnú činnosť a išla som za šéfom. A aby som pôsobila profesionálne, tak som sa obliekla profesionálne a obliekla som si bielú blúzku, obliekla som si kostýmové nohavice a išla som za šéfom a čo sa stalo? On ma odmietol. Nechcel so mnou komunikovať, stále ma posúval na druhú koľaj, povedal mi, porozprávame sa o tom neskôr. A ja som prišla domov frustrovaná a povedala som si, už mám toho dosť. A je to môj život. Prídem domov, oblečím sa do teplákov, v robote chodím v nohaviciach. Kde je tá žena? A tak som si povedala, že od zajtra budem nosiť šaty. Je mi to jedno, aj keď budem na tom rebríku, ale budem nosiť šaty. A v podstate môj šéf mi nezakázal nosiť šaty. Ja som nenosila šaty, pretože nohavice sa mi zdali pohodlnejšie. Ale povedala som si, dobre, tak začnem nosiť šaty, keďže chcem nosiť šaty. A keďže nemôžem zmeniť moju pozíciu. A nosila som ich celý dobrý týždeň. A na konci týždňa si ma šéf zavolal a povedal a opýtal sa ma, takže o čom ste sa to chceli porozprávať? A ja som mu povedala, ja zabíjam svoju ženskosť na rebríku s prepravkami v nohaviciach. Ja milujem šaty a chcem ich nosiť každý deň. A ja si myslím, že ja môžem byť fantastická na recepcii, kde môžem prejavovať tú svoju ženskosť, kde môžem reprezentovať vašu firmu. A o pár mesiacov mi dal novú pozíciu aj s novým platom. Takže nehovorím vám to preto, aby ste si mysleli, že šaty mi priniesli túto pozíciu. Nie. Túto pozíciu mi priniesol pocit, keď som tie šaty mala na sebe. Cítila som sa žensky, cítila som sa sebavedomo, vedela som, čo chcem, čo si mám vypýtať od toho šéfa a ako si to mám vypýtať. Keď som prišla za šéfom v tých nohaviciach, tak tá správa proste neprešla. Druhým krokom, ako sa cítiť žensky vo svojom oblečení, je nosiť podpätky. A tu by som chcela povedať, že ak náhodou máte prácu alebo vaše okolnosti vám nedovolujú nosiť šaty, tak si môžete dovoliť tie nohavice, ale noste ich s opätkami. To je veľmi dôležité, pretože ak si k nohaviciam, či už sú to džíny, alebo sú to nejaké manchesterové nohavice, alebo vlnené nohavice, obujete botasky, alebo obujete si nejaké mokasinky, alebo iný druh topánok bez podpätku, budete pôsobiť ako chlap. Ja viem, že niektoré teraz módne trendy sú také, že žena môže nosiť dlhú sukňu aj s botaskami, alebo môže nosiť džiny a botasky.
ale áno, možno, že je to nejaký módny trend, ale nepodporuje to vašu ženskosť a nevyzeráte v tom sexy. Takže ak si oblečíte nejaké nohavice, tak myslíte hneď nohavice plus opätky rovná sa sexy. No a tretím krokom, ako vyzerať sexy a ako sa cítiť sexy vo vašom oblečení, je dekolt. Takisto po stáročia ženy nosili krásne róby, v ktorých bolo vidno ich dekolt a muži to obdivovali. Dekolt je vlastne vystavenie ženskosti, vlastne ženskej sily. A preto, ak si dáte nejakú blúzku, ktorá má dekolt, tak naša pozornosť alebo pozornosť druhých ľudí smeruje priamo na ten dekolt. Ak máte napríklad nejaké rande a nemôžete si dovoliť tie šaty, tak si môžete obliecť nohavice plus opätky a dať si nejakú blúzku s nejakým pekným výstrihom, s nejakým dekoltom, odhaliť proste túto vrchnú časť tela. Naozaj táto časť tela je vlastne to, kde máme to srdce, kde je tá naša ženskosť a stade prúdi energia von k tomu druhému človeku. Takže prečo to zakrývať, ak to môžeme odhaliť? Pozor však na faux pas, ako Francúzi hovoria, čiže na nejaké kroky, ktoré by vlastne z toho krásneho, elegantného, sexy outfitu mohli urobiť nejaký outfit vulgárny alebo lacný. A tie, ktoré ma sledujú dlhšie, alebo tie, ktoré si prešli môjim módnym kurzom, vedia, že ak si žena oblečie nejaké tričko, nejakú blúzku alebo nejaký vrch, ktorý má veľký výstrih, tak musí si dávať pozor, aby spodná časť tela nebola veľmi odhalená. Čo znamená v praxi, že ak si dám dekolt, ak ukážem vrchnú časť tela, tak zakriem spodnú časť tela. Čiže žiadne mini sukne, žiadne mini šortky, žiadne mini šatičky, ak máte dekolt. Čo sa týka dĺžky šiat, ak si dáte dekolt, tak ja odporúčam tesne nad kolena, alebo po kolena, alebo dlhé šaty. Určite by ste nemali mať takýto dekolt a nejaké takéto šatičky, pretože môžete pôsobiť lacne a to predsa nechceme. Takže milé dámy, ak si to máme zhrnúť, ak chceme byť sexy, tak mali by sme uplatniť tieto 3 kroky. Prvým krokom bolo to, aby sme nosili šaty. Druhým krokom bolo to, aby sme nezabudali na opätky, ak si dáme nohavice. No a napokon tretím krokom bolo to, aby sme odhalili náš dekolt. Chýba ti zdravé sebavedomie? Nemáš rada svoje telo alebo to, ako sa obliekaš? Možno, že by si chcela zmeniť niečo vo svojom živote, ale nevieš, kde začať. Namiesto toho, aby si začala, máš len samé výhovorky. Popri deťoch nemám čas. Teraz som pracovne vyťažená. Môj muž mi hovorí, aby som nemínala na hlúposti. A tak ďalej, a tak ďalej. Ale dôležité je to, aby si uvedomila, že ak nezačneš ty, tak nikto to za teba neurobí. Nikto nepríde za tebou a nechytí ťa za ruku a nepovie ti, poď, ja ti ukážem, čo máš robiť. Ja ti ukážem, ako sa máš obliekať. Musíš to byť ty, ktorá chce urobiť tú zmenu, ktorá si povie, už bolo dosť počúvania druhých, už bolo dosť dávania druhých na to prvé miesto. Dnes chcem urobiť zmenu, dnes sa chcem cítiť ako žena, chcem sa začať obliekať žensky, sexy, elegantne, chcem priťahovať pozornosť druhých ľudí, chcem pritiahnuť muža mojich snov, alebo chcem pritiahnuť pracovnú ponuku mojich snov. Ak si odpovedala áno na všetky tieto otázky a naozaj túžiš po zmene vo svojom živote, tak mám pre teba úžasnú správu. Otváram nový módny kurz, ktorý ti zmení úplne celý tvoj život. Dovoľujem si to tvrdiť, pretože som si tým prešla. Bola som v období, kedy ma už absolútne nič nebavilo. Necítila som sa pohodlne vo svojom tele, nevedela som sa ani usmiať, nechcelo sa mi ísť na nejakú party, pretože som sa aj tak cítila škareda a potom náhodou som klikla na jeden odkaz, na jedno školenie, ktoré mi úplne zmenilo život. A takéto školenie ti ponúkam ja dnes. Moje školenie sa adaptuje úplne na každú jednu ženu bez ohľadu na jej vek, na jej stavbu tela, na jej pleť alebo možno, že ekonomické, rodinné, sociálne okolnosti. Moje školenie pozostáva zo 6 lekcií, v ktorých vám ukážem, ako dať do popredia vaše silné stránky a ako možno, že zakamuflovať to, čo sa vám na vás nepáči. Ale v prvom rade moje školenie vám pomôže začať milovať vaše telo
aké je teraz, aké je dnes. Už sa prestaňte trápiť nejakými drastickými dietami, ktoré potom končia tým, že vás bolí brucho, že máte alergie, že ste mrzutá, že máte výražky alebo hormonálne problémy. Už prosím vás, začnite sa mať rada a začnite investovať do seba a nie tým, že sa zapíšete na nejaký krúžok, ktorý po 3-4 hodinách vás prestane baviť a budete úplne demotivované. Nájdite si krúžok, ktorý vás bude baviť, na ktorý sa budete tešiť a v ktorom budete proste svoja. A čo sa týka toho, ako sa obliekate, v tom vám viem pomôcť, pretože oblečenie má neskutočnú moc zmeniť váš svet, nielen vnútorný, ale aj ten vonkajší. A nielen vonkajší, ale aj ten vnútorný, pretože oba svety sú prepojené. Takže ak máte záujem dozvedieť sa viac o mojom módnom kurze, ktorý je úplne pre každú jednu ženu a nie je absolútne náročný, pretože ani časovo, ani finančne, každý týždeň vám pošlem jedno video, ktoré má možno že 30 alebo 40 minút a v tomto videu vám ukážem krok za krokom, akú zmenu potrebujete urobiť v daný týždeň. Mám super skupinu, v ktorej komunikujem s babami a v ktorej ukazujem, čo majú robiť, čo nemajú robiť, ale nikdy zo žiadnej ženy neurobím ženu podľa mojich predstav. Ja chcem, aby každá žena urobila sama zo seba ženu podľa jej vlastných predstav, podľa toho, ako ona chce vyzerať, akou ženou ona túži byť. Takže ak chcete sa dať na túto cestu so mnou a chcete urobiť niečo pre seba, a nielen pre seba, ale aj pre vaše okolie, pretože vaše okolie to bude to prvé, ktoré ocení tú zmenu na vás. Možno, že sa vám to zdá teraz, že no ja sa dám teraz na prvé miesto a potom čo bude s tými druhými. Práve naopak, ako náhle vy sa dáte na to prvé miesto v živote, tak ako prvý to ocenia tí druhí, pretože vy budete vyžarovať pozitívnu energiu, vy budete vyžarovať lásku, vy ich budete chcieť obdarovať tou pozitívnou energiou. Takže to je cieľom môjho školenia. Cieľom môjho školenia je pomôcť žene začať milovať svoje telo teraz, aké je, bez toho, aby schudla 5-10 kg, bez toho, aby jej zmizla celulitida, bez toho, aby jej zmizli výražky. Nie, už dnes, už zajtra sa viete cítiť úplne inak, ako sa cítite dnes, vďaka vhodne zvolenému oblečeniu. Takže ak máte chuť vydať sa na túto cestu transformačnú, ktorá určite vám priniesie výsledky, to vám môžem garantovať, pretože už veľa žien, ktoré ma sledujú, mi napísalo, že im to zmenilo život, tak môžete ma kontaktovať alebo môžete kliknúť na moju stránku Chcem módne poradenstvo a tam nájdete všetky informácie o tom, ako sa zapísať na toto školenie a koľko to stojí, čo to obsahuje. Ja sa na vás teším a dúfam, že aj vy sa pridáte do nášho super klubu štýlových Parížaniek. Ak sa vám páčilo toto video, môžete ho lajknúť, zdieľať s vašimi kamoškami, kliknúť na tlačítko odoberať a ja sa teším na vás už v ďalšom videu.